našom videu som tu zase so Zorom. Čauko. Sorry. Nepodarilo sa mi otočiť. No a dneska máme na pláne jednu jedinú vec. A tým je, že... Špecialitku. Áno, špecialitku. Zoro má zapnuté na mape, na tejto minimape, ktorú teraz vidíte na dolnom rohu, má zapnuté všetky... Jak sa to volá? Tie závody, závody a misie. Závody, ja neviem čo všetko, misie, no. A mojou úlohou teraz bude... Môžem poslať tak screen, ak chceš. Mojou úlohou teraz bude vybrať nejaké náhodné miesto na mape a keď tam prídeme, tak Zoro zapne tú misiu. Pre mňa to je prekvapenie, ktorá bude najbližšie samozrejme. Ja ti spravím, prosím, pošlem fotku so screenshotom. Takže ideme. Ideme na jedno špeciálne miesto. A uvidíme, čo tam bude, čo teda mňa bude čakať, lebo Zoro vie, čo tam je. Sme tu na, sme v... Vanilla Unicorn. Dobre, Zoro, čo tu máme na stov? Idem pozrieť, či sa to dá zapnúť pred... Lebo niektoré sú pre štyroch, tak tie nemôžem zapnúť. No. To, okej, mám to. Ja mám takisto. Prečo mám toto vozidlo, keď som si nastavil iné? Ja som si tiež nastavil iné. Kde si? Som si nastavil Seabrod. Som si bol ako Vestru a to bolo nejaké rýchle auto, ale čo je letadlo. Nevadí. Ej, Zoro ma doháňa bol ako. Sa mi nepáči. Kečap je vypnutý. Hej, dobre, dobre. Nevadí, no. Ideme ďalej. Že uvidíme pri ďalšej aktivite, čo nám sa podarí. Budem rátať iba tie modré svietle, lebo ja tam mám ešte žlté a to sú face to face, alebo veci, ktoré som si našiel, presne tie ja sám. Mm-hmm. Ďalšie miesto, ja neviem... Tá čo tu ak je? Nemám tam neviem. Čo? Ja neviem, čo to je za vozidlo, dobre? Vážne, kometa. Á, toto mám aj ja tamto, čo máš ty, ale vy toto. Custom verzii. Ja si myslím si radikál. Lenže ja to vnímam v custom, ja som si to preklikal všetko, lebo ja som chcel, že si dám inakšie slabšie auto, ale nemohol som. To trochu seká, preto vyhrávaš. Hej, naozaj? Ja tam vidím, že tam ty ako... všetko rámuješ. Teraz som zrámoval prvú vec, no. Ale akože toto auto je dosť rýchle. Opravdu? To moje. Opravdu. Máš právo na víťazstvo. Ďakujem. Až na to, že ja teraz si tam to zajem. Musíš sa tam proste dojsť. Bang! A je to... OK, asi som skončil prvý, pretože Zoro... Za neho som musel čakať zase ako vždycky. Neviem, mne to seklo. Dať je tu. Čo tam máme? Zoro? Neviem presne, čo tam máš. Najbližšie čo je? No veď, tak mohol by si kýpliť. Prvne sa zbaviť hviezdiček, ja to tam nevidím. Aha, no
pravdu máš. No, môžeš ísť, prosím? Hej, hej. A nenabúraj do polícii, prosím. Ukáž. Budú to zase preteky. Zase preteky? Iné tam není. No, dobre. To má iba 2 km, preto to má 3 kola. Keďže nemôžem trúbiť, ale počkaj, aké mám pekné autíčko. Počkaj, to nie je moje auto? Neviem, toto asi je moje auto. Ja som si inak sa dával. Nemôžem ani trúbiť. Akože ono to nemá výkon, ale je to dosť rýchle. Ako ono to je dosť rýchle? Nene sa s tým flekovať, ale pekne rýchle to je. To hej. Dobre, toto bolo ďalší res. Ja skúsim vybrať taký, ja neviem, taký deadmatch, nech máme radšej. Takže ja myslím teraz niečo do Blaine Country, pretože tam sme dlho neboli. Ja neviem, niekde. Veď niekde tu, pretože myslím, že tam sú nejaké deadmatchy by mali byť. Som na mieste. Dobre, sme tu. Zoro, zapni to. Máme tu Survival Industrial Plant. Nie sme proti sebe. Nie. Nie, sme za spolu. Nice, tak mám tu zbranie. Pekne. Aj svoje tu máš? Nemáš svoje tu? Mám, ja tu mám svoje zbranie. No a keď ma zabili. Nevadí, 4 vony či 3 vony som prešiel. Tak vieru štvrtú. Mám čo slabšie. No a poslednú úlohu, ja som... Aj neviem kde. Nájde tu na... Tu, ak je nejaká blízka. Mhm. Ja viem čo to je. Ty vieš čo to je? Niečo v strelbe, predpokladám. Ja som Komos Crew a ty si Team 2. Ja som Team 2. Prečo ja som Team 2? Dobre, zapni to. Počkej. Okay.
Čo je? Som ťa zabil. Vlastne som dal jednu túto, takže ten si vyhral práve. Hej, vyhral som. OK, tak to bolo dosť rýchle. No. Nezapňuje to ešte raz a dáme to na viac kolo. Dobre, ak sa mi to páčilo, nezapňujte dať like, odber, zvonka, budete na popisku videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Adios, amigos, musím sa zlopiť, ľudia. To teda musíš.